Študenti v Prešove prišli s myšlienkou pomôcť sociálne slabším. Rozhodli sa založiť projekt Zbierka pre nenáročných. Vzniklo to z študentskej iniciatívy, vzniklo to z podnetu jedného videa, čo sme našli na internete. Bolo to o tom, že mladí chalani rozdali svoje trička medzi bezdomovcov. A tak sme si povedali, že každý z nás má veľa priateľov na sociálnej nemenovanej sieti. Tak ak by aspoň každý z nich doniesol jednu vec, už by sa to dalo rozdať medzi sociálne slabších. Darovať môžete čokoľvek, čo pomôže rodinám v núdzi. Zatiaľ je však najväčší dopyt po oblečení. Neskôr chcú zbierku rozšíriť o nábytok, elektroniku, prípadne o potraviny. Chceme to robiť systémom z ruky do ruky a hneď ďalej, aby sme to dlho nedržali nikde v sklade alebo takto. To znamená, keď sa vyzbiera nejakých 20 krabíc veci, už by to šlo ďalej. Tak určite by som pomohla ľuďom, ktorí sú na to odkázaní nejakým oblečením alebo jedlom. Oblečením určite, takým, ktoré už človek nevyužije, tak je lepšie to niekomu dať. Ako to vyhodiť? Napríklad, keby som mala doma nejaké staré veci, tak by som im ich dala, alebo nejaký starý nábytok. Áno, veľmi rád by som im pomohol, či už by to bola finančná zbierka, alebo prispením starých šiat a veci, ktoré nepotrebujem. Áno, rada by som sa zapojila do tejto zbierky, ak by sa taká konala, a pomohla by som určite nejakým oblečením alebo podľa toho, čo by bolo potrebné. Pomoc je ako bumerang. Nikdy nevieš, kedy sa ti vráti. Pre Mediálku TV Eva Fajtová a Ingrid Kubaliaková.